Už od detstva nás prevádza zvedavosť k tajomstvám a rôznym divným javom. Existujú kliatby, existujú duchovia. Dnes sa budeme zaoberať touto témou. Požehnanie a prekliatie. Muž v 50-ke má ohrozený život presne na tom istom mieste, kde zomrel jeho otec. Dievča, ktoré na výlete vyvoláva nevinne duchov a potom má iracionálny panický strach do konca života. Podnikateľ, ktorý 3-krát viac pracuje ako ostatní, nemôže dôjsť k výsledkom a cíti, že má stále smolu. Žena v 40-ke je torpedovaná pocitmi horkosti a stratenia, má rozbité vzťahy. Je to normálne. Niekto sa cíti veľmi šťastný a druhý je smoliar. Čo za tým stojí? Existujú kliatby? Predčasné úmrtia, dedičné choroby, rozbité vzťahy, rozvody, psychické zhrútenia. U jednotlivca vidíme častokrát opakujúce sa úrazy a katastrofy. Je to normálne? Nenaučili sme sa žiť s niečím, čo nám nepatrí. Skadiaľ pochádzajú kliatby a je možné sa od nich oslobodiť? Biblia jednoznačne popisuje realitu kliatieb a realitu duchovných bytostí démonov. V desatoru je napísané, že človek kvôli vlastným prestúpeniam sa otvára voči týmto silám, ale až do 3. a 4. pokolenia v rámci rodín sa vedia tieto kliatby prenášať. V službe ľuďom a v duchovnej praxi sme už videli veľakrát, ako ľudia boli oslobodení a uzdravení z kliatieb a z týchto problémov. Božie slovo dosť podrobne popisuje to, skrze čo prichádzajú kliatby. Je to tiež napísané v desatoru. Napríklad modloslužba, okultizmus, veštectvo, čarodejníctvo, zariekavania, rôzne formy aj hudby, preklinania človeka človekom a ešte mnohé iné, ktoré prinášajú doslova také síly na človeka, ktoré nevie ovládať a dostáva sa na hranicu znesiteľnosti. A práve kliatby majú to špecifikum, že pôsobia na hranici znesiteľnosti. Trápia nás, ale občas ako keby sa to uvoľnilo a zdá sa, že je všetko v poriadku a znova sa vynárajú a trápia človeka. Toto nie je normálne, lebo človek ako keby s nejakými veternými mlynmi stále bojoval, s nejakými neviditeľnými silami, nie je šťastný, neprežíva víťazstvo a častokrát je frustrovaný a sklamaný. Prekliatie aj znamená pokorenie, chudobu, neplodnosť, porážku, duševné a telesné choroby, rozbitú rodinu, útlak, zlyhanie, Božiu nepriazeň, pocit nešťastia a frustráciu. Grécke slovo katara, kliatba, znamená doslovne byť nečinný, stratiť silu, vzdialiť sa, zmiznúť, zapierať, dolu sa rútiaci alebo zošiť a prešiť. A presne takto fungujú kliatby, že sú prešité s osudom jednotlivca a spôsobujú veľké záťaže. Téma kliatieb od nepamäti prenasleduje a obťažuje človeka. Už starí Egypťania vytvorili celú vedu v tejto oblasti. Potom sú tu také ľudové, akože nevinné zariekavania a v dnešnej dobe je moderné používanie afrických či brazílskych metód. Motívy bývajú rôzne, ale cieľom je vždy poškodenie, zabrzdenie, zastavenie daného človeka. V horších prípadoch aj smrť. Nie zriedka sa to používa v politike. Vidíme, ako v blízkosti mocných sa nachádzajú astrológovia, chodia k vešticiam, či dávajú preklinať konkurenciu. Na ľudovej úrovni vidíme zlorečenie rozhnevaného človeka na svojho kolegu alebo suseda. A ani rodinné vzťahy nie sú od tohto ochránené. Ako z tohto všetkého von a ako sa chrániť? Je na mieste povedať, že Boh má záujem oslobodiť človeka. Preto poslal svojho syna Ježiša Krista, aby on zobral naše hriechy, prestúpenia a pravda, že aj kliatby. Je to zákonný spôsob, ako my môžeme použiť meno Ježiš na oslobodenie, ale je to na nás, či danú ponuku príjmeme. Prvým krokom je obrátenie sa o pomoc k Bohu v tejto oblasti. Druhý krok je oľutovanie tých skutkov a hriechov, ktoré sme aj vymenovali,
ako je okultizmus, veštectvo a čarodejníctvo, aby sme sa zbavili týchto kliatieb. Tretí krok je, že sa budeme spoločne modliť, alebo sa môže niekto za teba modliť v Ježišovom mene na zlomenie tých kliatieb, aby boli tie okovy a reťaze roztrhané. Chcem vás teraz pozvať ku spoločnej modlitbe. Môžete sa to modliť so mňou nahlas tam, kde ste doma. Povedzte so mňou: Nebeský Oče, prichádzam k Tebe v mene Ježiša Krista. Prosím, aby si mi odpustil moje hriechy. Odpusti mi skutky a kroky, ktoré boli zlé v Tvojich očiach. Otváram svoje srdce a prijímam Ježiša Krista do svojho života ako Pána a Spasiteľa. Prosím, osloboď môj život. Modlím sa v mene Ježiš. Ak ste sa modlili túto modlitbu, Boh vás vypočuje a teraz budem sa ja za vás modliť, ak v nejakej oblasti je problém. Nebeský Oče, v mene Ježiša Krista sa modlím, aby bola zlomená každá kliatba. Ktokoľvek to bude pozerať a ktokoľvek potrebuje modlitbu a vyslobodenie. V mene Ježiš nech je zlomená každá kliatba. V mene Ježiš nech vyjde každý nečistý duch. A volám na pomoc Tvoje meno, nech príde uzdravenie a oslobodenie. V mene Ježiš. Amen. Pravda, že v tomto formáte nevieme podať úplne vyčerpávajúce informácie o tejto téme. Ak máte záujem, tak jeden výborný učiteľ Derek Prince napísal knihu Požehnanie a prekliatie, alebo nás môžete aj osobne kontaktovať.